podľa mňa majú neskore popoludne. Napriek tomu ich ešte trochu vyspovedáme. Tými hostiami sú Barbora Rakovská, Aleš Štefúca, moderátori Rádia Vlna. Vítajte na štúdiu. Krásny deň. Kedy ste vstávali? O 4 dňa nejaké drobné k tomu. O 4. Tak, no. Čiže keď to dobre ráta, to už naozaj máte tak podvečer, že už pomaličky by som sa aj spať pobral, či? Tak máme druhý deň už o chvíľu, lebo si budeme zdriemnúť a potom po obede vyriešime vlastne veci, ktoré nám unikli počas obeda. Ako dlho takto vydržíte potom? Fú, no ja si osobne musím ísť ľahnúť cez deň, aby som ešte vydržala. Ja lebo to je potom taký deň, že polku dňa si nepamätám, lebo tak nejak iba plynie, všetci na mňa hovoria, vôbec neviem čo, pritakávam a potom im väčšinou na druhý deň zavolám, že čo sme sa dohodli. Takže ja keď si nepospím cez deň, tak som veľmi nepoužiteľná. Má to jeden taký zvláštny efekt, že každý deň máš 2 dni, vieš, lebo začínaš povedzme dnes piatok prvý, potom si trošku zdriebneš a piatok druhý máš, medzi tým vybavíš veci, ktoré ti v noci prišli na mobil, teda medzi 1 a 3 a po obede vybavíš veci. Čiže máte takých 12 dní do týždňa, sobota, nedeľa je voľno. Sobota je ďalej voľno, áno. No, to je úplne perfektné. Čím sa nabudzate takto ráno, keď musíte naozaj sršať optimizmom a energiou, aby predsa len, keď vysielate ráno, tak nemôžete, že mne sa nechce. Tak keďže sme v oficiálnom médiu, v žiadnom prípade nesmieme propagovať návykové látky, samozrejme, čo to vynechať. A káva je v pohode, nie? Ale káva je návyková. Je to tiež návyková látka, ale je to v pohode. Ale nie, vieš čo, ono je to asi tým, ako proste v každej partii a médiu, že keď prídeš do roboty, je to veľmi dôležité, že proste tí ľudia chcú. Ako možno, že niekedy to tak minútu pred ostrou nevyzerá, že ideme vysielať, ešte pred minútu, ale potom sa tak nabudí, to tak odštartujeme. Tak je to veľmi skoro ráno, nemusíme si klamať, že niekedy pred 5 sme všetci ticho a myslím si, že vyzeráme úplne hrozne, aj sa tak tvárime, ale potom príde tá 5 hodina, je nám úplne jasné, že tí ľudia, ktorí vstávajú, chcú počuť hlasy, ktoré majú trošku optimizmu v sebe, tak sa samozrejme všetci schopíme a ideme do toho. A ešte popri tom stíhate aj vylomeniny vymýšľať. Na Barbalex by som sa chcel spýtať špeciálne. Keď to náhodou niekto nepoznal, skúsme im to priblížiť, že čo to je. Dobre, najprv, a že ako to vzniklo. Vieš, niekedy porada, sedíte, rozmýšľate, strašne sa trápiť, že čo teraz ďalej. Takže samotný názov, to bola úplná, že, ako sa to bude, hovadina, proste, že dajme dohromady naše mená, že Barbalex, lebo vedeli sme, že chceme hrať, proste ten model vysvetlíme, ale najprv ako to vzniklo, že dáme dohromady kapelu. A to mňa tak vyhrsklo, že Barbalex. Že to je strašné, že to znie hrozne, že to je ako to proste to svadbové duo. Ale keď ideme malovať, tak nejaká farba, mne to hneď prišlo. Fú. A dobre, ako ten Barbalex bude? A už ak sme sa s tým, Barbalex, tak naraz sme zistili, že to fakt znie, sú to samozrejme skratky našich mien. No a princíp je ten, že teda hráme, v podstate našim poslucháčom je to hudobná súťaž, hráme známe motívy, teda my dvaja, a poslucháči ich hádajú. A ty to dávaš na harmonike, ak sa nemýlim? Áno, ja mám tamburínu, ja som v pohode, občas sa netrafím, ale inak keď sme pri tom názve, tak teda mne sa že veľmi často stáva, že ma volajú Barbalex. Už ma nevolajú menom. Čau Barbalex, ako sa máš, je úplne bežné. Ja znamená, že dobré. Zvyknú si na to. Naschvál sme sa dotrepali tento kláves, harmoniku sme nezohnali, povedzme si úprimne. Ja s ňou tiež nechodím bežne, lebo to je dosť taká obštrukcia. Basa, harmonika a fujára sa zle nosia v aute. Poďme si to vyskúšať, ako celkom by ma to zaujímalo, že ako to tak vzniklo, lebo vy ste sa vraj kvôli tomu, môžeš zatiaľ ísť tam, vy ste sa vraj kvôli tomu naučili hrať na hudobné nástroje. Tak neviem, či by som to nazvala, že sme sa naučili hrať, lebo môj muž hudobník mi občas zavolal, že prosím ťa, aspoň nebuchaj tak nahlas. Keď už je to tak mimo. Ale tak snažíme sa zo všetkých síl. Čiže úlohou poslucháčov je, ty zahráš nejakú akože známu pesničku, nejaký hit? Určite, no je to zásadne pesnička z tých, ktoré hrávame. No. Čiže v podstate ľudia ich poznajú podvedome, lebo však my hráme tie hity overené časom v tom najlepšom slova zmysle. Čiže v podstate každý tú melódiu pozná, dokonca si ju spievajú. A teraz treba uhadnúť. No skúsme, daj napríklad niečo, čo by som mohla ja uhadnúť. Tam je trošku jeden taký fenomén, že samozrejme hrá sa to aj v trošku inom rytme. Akordeón, ten sa skôr hodí na nejaké takú tú polku, ľudovku, tak presne. Čiže a to bude. Ja tiež neviem. Ale niečo mi to hovorí, ale neviem si to nájsť nikde. A teraz ste na telefóne, ešte to aj zle počujete, lebo vieme fenomén televíznych a rozhlasových súťaží, že teraz všetci, celý národ počúva, vieš, ja viem, čo to je hovor. No, tak poď, tak ešte raz opakujem potom. Potom ja pomáham, že je to od A molu, mám také pomôcky. No to si mi teda pomohol. Však to je super pomôcka, no. A potom im pomáhame, že nech to spievajú hlavne. Alebo teda lalalákajú.
Na toto, čo hráme, sedí aj Michal David, aj Metallica. To je ďalší fenomén, že ja v podstate hrám iba jednu pesničku, len každý deň trochu inak. Hanka, No a potom... Nie, mne to niečo hovorí, ale neviem si to v nejakom tom mojom registri hudobnom nalistovať. A ty vieš, čo hráš, hej? Ja viem. No, A keď sa to potom trošku spomalí a vynechá sa z toho ten kolotočársky, ten No, spodok tak skús ešte raz. a predstavíš si len vokál za tým, No. že kameramani si spievajú. Ale už si spievajú na všetkách chalani spoza kamier. Čo to je? No dobre, už nás netráp, No poď nič, sem a Alex, povedz, už čo to to je. to je tak ináč jedna z tých nevedia. najťažších, musím uznať, No. áno, týmto trápime celý týždeň, zvykneme potom trápiť, je to Van Goghovo ucho. Keď prišiel Van Gogh ucho, bola A to to som sa v puberte láska. napočúvala tejto pesničky, No. ale... Tak v našom prevedení je to trošku iné. Je to Nie, ja už som to tam našla Trošku úplne. dosť je to iné. Je to také iné, ale akože dá sa to v tom nájsť, samozrejme. Alex, poď ešte Dobre. sem, ešte jednu vec som sa chcel spýtať. Vy teraz rozbiehate, keď už hovoríme o tých hitoch, ďalšie kolo Top 1000 hitov. No, s tým súvisí, teraz potešíme zvukárov, lebo toto sme si ešte neotvorili, takže teraz trošku pozor. skús. Dúfam, že mi to celé vyletí. Toto mám tu vlastne aj trošku necháme, takže Cčka. Cčka. Hej? To je v podstate... sa ešte vyrába. Ľudia ako Na prichádzali, objednávku. Je to na veľmi drahé. vysielanie kričali všetci, že jej Cčka, takže to je Skoro by úplný som fenomén povedal, že to stále. také drahé ako tie známe kryštály umelé, ale nebudeme spomínať ktoré. Čiže zhruba takto ide. No, top 1000 hitov minulý rok sme si urobili a bolo to veľmi fajn, pretože ľudia sa vyjadrovali na stránke www.top1000.sk, hlasovali, vybrali 10 piesní. Pripomeniem, Queen, Bohemian Rhapsody, absolútne proste To bolo minulý skladba rok. Uvidíme, tisícročia. že či to bude aj tento rok. Metallica, Nothing Else Matters, Eagles, Hotel California. Zaujímavé, že také pomalé, naozaj ťahavé skladby No a vychádzajú. teraz sa bude hlasovať kedy tých top 1000 hitov? Bude, Kedy sa to rozbiehame začne? to v podstate o mesiac, dá sa povedať. Budeme zbierať naozaj aj tipy od našich poslucháčov, čiže ak by chceli dať do hitparády niečo úplne ich srdcové, tak nech sa páči. Akurát by to malo mať taký ten žáner tých oldies hitov, čiže staré aspoň 10 rokov. Jasné, a v decembri to budete hrať celý týždeň, celých tých 1000 Tam už hitov. potom Vianočné hrám. Ďakujem veľmi pekne, držíme palce. Ďakujeme Hanka, za musíme ísť návštevu. ďalej. Áno, a ideme na šport. Kondícia jej rozhodne nechýba. Naša tenistka Dominika Cibulková to názorne predviedla včera na turnaji v čínskom Wuchane. V priebehu jedného dňa zvládla víťazne 8 finále aj štvrťfinále.